V obci Timoradza sa aj tento rok konal Furmanský deň. Úspešná akcia spred roka mala vydarené pokračovanie. 12 furmanov dokázalo, že to s koňmi naozaj vedia. Na súťaž sa za krásneho letného počasia prišla pozrieť vyše 1000 divákov. Súťaž prebiehala na osvedčenom priestore s nádhernou panorámou okolitých polí a lesov v 3 disciplínach. Prvá bola rýchlostná s vozom, druhá technická v ťahaní dreva cez prekážky a tretia bola klasická silová. Podujatie v Timoradzi je zaradené do kalendára prestížnych furmanských pretekov, ktoré organizujú v priebehu roka v rôznych regiónoch Slovenska pod hlavičkou Asociácie furmanov Slovenska. Príjemný, krásny, sobotný deň v obci Timoradza. Ďakujem. Na organizácii Furmanského dňa sa podieľala tak ako minulý rok samotná obec Timoradza pod vedením starostky obce Ivety Šebeňovej. Všetkých srdečne vítam. Vítam tu furmanov, všetkých návštevníkov. Hlavným organizátorom a autorom tratí bol Miroslav Kubelák. Úlohu v tento deň mal o to náročnejšiu, že okrem samotnej organizácie sa pretekov zúčastnil aj ako súťažiaci. Furmanský deň odštartoval slávnostným vozovým sprievodom ťažných a jazdeckých koní obcov Timoradza za účasti súťažiacich furmanov. Budem sa vám snažiť mojimi slovami priblížiť stále veľmi dôležitý význam chladnokrvných koní na Slovensku. Okrem Bánovčana Miroslava Kubeláka, ktorý so svojimi koňmi Alicou a Lucou skončil po 3 disciplínach na 8. mieste, sme v súťaži videli ešte 2 pretekárov z nášho okresu. O stupienok vyššie ako Miroslav Kubelák skončil Miloš Bratko z Veľkých Chlievan s koňmi Artek a Kubo. Ten pozorne sledoval celý priebeh pretekov. Ďalšie stretnutie furmanov bude práve vo Veľkých Chlievanoch. Na ručnej strane a tento koník áno, veľmi pekné na začiatku. Tretím účastníkom z okresu Bánovce bol Štefan Roman zo Slatiny nad Bebravou s koňmi Frico a Berta. Trenčiansky zámoček, široká dolina. Počas celého dňa bol súčasťou Furmanského dňa aj kultúrny program. Okrem iných si návštevníci podujatia mohli vypočuť aj zvuky heligóniek, ktoré sa v poslednom čase stali v našom kraji veľmi žiadané. Prosím vás, v momente, keď tam budú súťažiaci so svojimi koňmi prechádzať, choďte ďalej. Celkovým víťazom Furmanského dňa sa stal Pavol Kytaš z Golianova s koňmi Bordo a Monty. Z jednotlivých disciplín bol najlepší v tretej, silovej, kedy jeho kone preukázali najväčšiu silu a v druhej časti tretieho kola potiahli drevené klády do najväčšej vzdialenosti. Na druhom mieste skončil oravský furman Peter Gnida z Vitanovej s dvojicou koní Grant a Buro. Ten priebežne zvíťazil v druhej disciplíne ťahaní dreva cez prekážky, no výborný bol aj v silovej disciplíne. Tretie miesto putovalo do Pšurnovíc s zásluhou Patrika Játyho a jeho koní Malček a Litvor. Furmanský deň v Timoradzi sa vydaril aj tento rok. Ako sa hovorí, čo je dobré, treba zachovávať. A tak si aj tento festival schopností a vytrvalosti koní, ktorý je oslavou ťažkej práce ľudí pracujúcich v lese, s dôrazom udržiavať, rozvíjať a odovzdávať skúsenosti budúcim generáciám, zaslúži pokračovanie.